Dámy a páni, vážené hostky, vážení hostia, milé publikum, vitajte v zrkadlovej sieni Primaciálneho paláca v Bratislave. Som veľmi rád, že ste prijali pozvanie, že ste prišli do týchto nádherných priestorov, ale myslím si, že takáto špeciálna slávnostná udalosť si takúto výbornú kulisu zaslúži. Stretávame sa dnes, aby sme odovzdali úradnícky čin roka 2023. Ja mám pocit, že každoročne otvárame toto ocenenie takým povzdychnutím si, že to naša spoločnosť a úradníctvo v nej nemá jednoduché. Aj rok 2023 a aj prebiehajúci rok 2024 sú určite zaťažkávajúcimi rokmi pre úradničky a úradníkov. Ja nemám veľmi rád, keď sa hovorí v inotajoch, aj keď asi všetci vieme, o čom hovorím. My ale budeme hovoriť veľmi otvorene aj v diskusii, ktorá prebehne počas tohto dnešného večera, v diskusii o tom, ako sa na Slovensku úradníci a úradníčky majú a ako im vieme pomôcť aj my. Stretávame sa tu ale najmä preto, aby sme tých šikovných, schopných a ústretových ocenili, aby sme ich pochválili, ale zároveň, aby sme im odovzdali aj našu podporu a spolupatričnosť. Je to, myslím, v dnešnej dobe veľmi dôležité. Ešte raz som veľmi rád, že ste prijali pozvanie a že sa aj vy na tejto peknej udalosti budete spoločne s nami podieľať. Už piatýkrát odovzdáme ocenenie úradnícky čin roka, ktorého cieľom je zviditeľniť iniciatívnosť, šikovnosť a moderné prístupy našich úradníkov a úradníčok. Ocenenie organizujú Inštitút pre dobre spravovanú spoločnosť v spolupráci s Klubom úradníkov dobrej vôle. A ja vítam medzi nami riaditeľku Inštitútu pre dobre spravovanú spoločnosť Veroniku Jursovú Prachárovú. Veronika, dobrý večer. A je s nami aj členka Klubu úradníkov dobrej vôle Barbora Belovická. Barbora, dobrý večer. Tieto dve organizácie oceňujú týmy a kolektívy, ktoré významným spôsobom prispievajú k zvýšeniu kvality verejných služieb, zlepšovaniu života ľudí na Slovensku a napĺňaniu verejného záujmu. Ich záverom je oceniť inovatívne prístupy na úradoch, ktoré si zaslúžia pozornosť a mohli a mali by byť vzorom. Chcú tým práve teraz povzbudiť aktívnych úradníkov a úradníčky a ukázať verejnosti, aká dôležitá je ich práca. No a toto všetko by nebolo možné bez podpory. Som veľmi rád, že záštitu nad dnešným ocenením prevzala prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová a zastúpenie Európskej komisie na Slovensku. Veľmi si ich podporu vážime a zaslúžia si potlesk. Predtým, než vám predstavím nominantov a nominantky na ocenenie úradnícky čin roka 2023, predtým, než spoznáme, kto sa stane laureátkou alebo laureátom dnešného ocenenia, dovolte mi pozvať jedného mimoriadneho hostia. A ja som začal tým, že je to také komplikované, doba je temná, určite v mnohých zmysloch, ale zároveň žijeme aj takú nejakú dobu, ktorá dáva pomerne veľa príležitostí aj na žartovanie. A myslím, že môžeme takým otvoriť dnešný večer. Prichádza jeden z najúspešnejších komikov, ktorého meno máme spojené aj so značkami Silné reči a Ťažký týždeň. Dámy a páni, v úvode so svojím stand-upom prichádza Jakub Gulík. Dobrý deň, priatelia. Ja si tu takto odložím stopky, lebo Šoroš neplatí dostatočne, tak aby som vedel, koľko som tu. Ó, Peťo Bátor, ahoj. Si tu, je tu, priateľe, keby ste chceli. Človek, ktorý preslavil spinky, aha, jak sa zrazu skolo neboj. To není jak na Instagrame, že? Tak to byť pred ľuďmi. Priateľe, vítajte, som veľmi rád, že ste tu, že ste prišli, že ma sem zavolali, vraveli, že príde mimoriadny host, ten žiaľ nestihol, tak som prišiel ja. Vy ste takto, aby som si trošku spravil obraz z celého Slovenska tu, alebo ste tak pozbieraní? Či iba Bratislava okolie? Výborne, vy sa chovate úplne úradnícky, ticho, je počuť ventilátor, výborne. Je tu niekto z východu? Áno, ale vy už ste ten východ v sebe potlačili dosť dávno, že? Lebo nie ste takí, ja to z vás dneska dostanem. Dobre, takže máme tu aj východ, áno, tam? Býval, to je to, býval, to všetci chceme dosiahnuť. Ďakujem veľmi pekne, mne sa to už skoro podarilo. Ďakujem, priatelia. Dobre, vy čo neviete, tak som komik zo Silných rečí, poznáte zo skupenia Silné reči? Dobre, tak určite poznáte aj mojich kolegov. Tomáša Hudáka poznáte?
ten menej úspešný hudák. Dobre. Tomáša Hudáka poznáte. Mám ho veľmi rád. To je najchlpatejší človek v hre. Keby ste videli, jak má chlpaté ruky, tak jemu nekončia, jemu pokračujú tuto dole, viete. Jeho chlpy sú jak Rusko, to nemá hranice. To proste... Ale ja ho mám rád, ja sa s ním rád objímam, pretože ja som tiež veľmi chlpatý, sme jak suchý zips. Ale počujete, on keď sa mojka s nejakým psom, tak pes je ten, ktorý zoberie potom ten valček, že... Takže to je Tomáš Hudák, môjho kolegu Jakuba Citrona Ťapáka, poznáte? Áno, dobre, takže sú tu aj nejakí, čo majú deti doma 13-ročné a poznajú ich odtiaľ. Áno, Jakub Citron Ťapák je môj dobrý kolega a on... Ja trošku dlhšie robím stand-up ako on a ja si pamätám jeho začiatky. A keď som ho videl prvýkrát na stage, tak mi napadli dve veci. Prvá je, že má potenciál ten chalán, z neho niečo bude. A druhá, že prečo má tak strašne úzkú hlavu? Vy, čo ho poznáte, viete, on má hlavu, on je jak z reklamy na vložky, vieš, že vidíš a zrazu zmizne. Vieš, my ho používame pod kolesa niekedy, aby na dodávka neušla. Mama na ňom klepala rezne, ale to je Citrón, to je môj dobrý kamarát. No a ešte jednoho vám dám, Michal Satmári, určite viete, ktorý je, áno, Miško Satmári, známy svojim stand-up comedy špeciálom Profesionálny žid, ktorý natočil 2019. A teraz prišli nejakí ľudia. Kľudne poďte, začneme od začiatku. Maťo, poď ešte raz. A nie, to sú neskorenci, ty si určite skysúc. Takže Michal Satmári, on natočil stand-up comedy špeciál. Vy čo neviete, to znamená, že komik má hodinové predstavenie, ktoré sa točí. Napríklad momentálne teraz v Starej Tržnici točí Jakub Lužina svoje predstavenie. Viete, ktorý to je? Vyzerá jak Ďuro Mokrý po 10 rokoch na heroine. To je on. To je on. A Miško Satmári si takto natočil toho Profesionálneho žida a má to aj na DVDčku. A ja som tu není len tak, ja som prišiel aj ponúkať nejaké produkty, keby ste chceli. Viete, v nech na tom niečo zarobíme, však vieme, že vy úradníci dozarábate. Takže máme DVDčko, keby ste chceli, si môžete kúpiť Michala Satmáriho. Sice už to je na YouTube, takže už si to môžete pozrieť voľne, ale my máme ešte dosť tých DVD-čiek, sa nepredalo, takže keby ste chceli, kúpte. A myslíme na všetkých pre vás z východu, aj tuto z Dubnice, máme to aj na VHS-kách, takže kľudne bude. Priatelia, som strašne rád, že som sem bol zavolaný, pretože mám vás rád. Ja viem, že sa s tým často nestretávate, lebo vás ostrkujú na okraj, ľudia sa s vami stretávajú len preto, lebo im to štát povie, už ani ten štát vás nemá rád. Koľka ti z vás ste bývali úradníci, hore ruku? Áno, takže všetci ste, ešte ste vo výpovednej, či už ste prišli len na recepciu, OK. Hej, ináč, ale zase dovolujete moc, ja som tu videl ten slogan, že ako to máte, aby štát fungoval lepšie? Čo si to dovolujete? Aby štát fungoval lepšie, kde ste, v Česku? Prosím vás, to sa tuto nenosí. Ja, ale zase na druhej strane, to, čo sa tu deje, bolo tu spomenuté, že je dusná atmosféra a ja si myslím osobne, že má to aj svoje výhody, lebo vďaka tomu vieme, že je všetko možné, nie? Priatelia, keď Rytmus môže uvažovať o ministerstve kultúry, tak ja som sa rozhodol, že idem za prezidenta. Ďakujem. Som rád. Idete do toho so mnou? Som rád. Ale pozor, ešte v týchto voľbách. A mne je jedno, že sa to skončilo. Prvé kolo je pre takých chudákov, vieš, ale druhé pre tých dvoch, ale ja si s vami vydupem, vy čo ste už nezamestnaní, s vami pôjdeme do ulic a my si vydupeme tretie kolo. Dobre? Ja viem, vy si myslíte, že to čo rozprávaš, to sa nedá. Ale dá. Ja som čítal jednu motivačnú knihu, ktorú napísal Štefan Harabin, takže viem. Viem, že všetko je možné, priatelia. Ja tú politiku milujem. Viem, že toto zastrešuje to oceňovanie cien pani Čaputová, prezidentka. Koľka ti z vás ste smutní, že odchádza? Ste? No, dobre. Tých rúk není až veľa, OK. Hej, ja som tiež smutný. Na druhej strane si hovorím, že o to skôr sa možno dostaneme k nejakým jej memoárom, ktoré sa určite budú volať, že som sa na to nevysrala už dávno. Ja milujem, priateľe, politiku. Ja vám poviem, že ja viem, že ste niektorí zronení. Včera ste mali trošku pozitívnej energie z tých eurovolieb však, ale všetci ste boli zronení po tých prezidentských voľbách, po tých parlamentných voľbách. To si pamätám všetci. Jo, balíme kufre. Ja som sa tešil. Ja keď som videl, že henty traja sa zazdávajú dokopy. Priateľe, ja som mal troch kráľov už v októbri. Ja keď som videl, že henty traja, my sme jediná krajina, ktorá potrebuje na pat a mat troch ľudí. To bolo, že
To bolo krásne. Viete, ak som sa tešil, ja viem, že vy zrovna asi nie, ale viete, ak som sa tešil z toho Danka, že je späť. Danko je môj obľúbený človek. Ja som ochotný preňho o ňom natočiť aj biografický film, keby chcel. Už mám názov, volalo by sa to Invalid 2. A nie, ja ho mám rád, strašne ho mám rád, naozaj. Ja keď som videl, že oni teraz sa dávajú dokopy a vedel som, že bude sranda. Všetci, nie, ja hovorím, ja som vedel, že bude sranda. A viete, čo mi to potvrdilo? Keď oni ešte predtým, než išli podpísať koaličnú zmluvu, oni išli podpísať memorandum o porozumení. S Dankom. Oj, toto bude dobré. Ja som sa normálne doma zavrel, zapol som si sviečky, vieš, zhasol telefón, ja som sa zastrel závesy, som si to pustil, hovorím, o môj Bože, už sa to začína. Ja som bol normálne zrušený, jak tuto Peter z oných sospiniek. Ja som bol hotový. Počkaj, ja som to videl, o môj Bože, už sa to začína. Keď ten debil rozšroboval pero, ja že, o môj Bože. Ja viem, trošku drsnejší vtip, áno, ale pozrite sa, aká ministerka kultúry, taká kultúra. Takže toto to máte. No, ale hovorím, som rád, že som tu, že ste vy, lebo ja vám rozumiem. Ja bojujem za vaše práva. Lebo hovorím, vy ste takto akože odstrknutí z tej spoločnosti. Ale vy si zaslúžite tak ako ostatní. Máte práva, práva na sobáš. Či v kostole, alebo v kancelárii, to už je na vás. Ale, lebo čo zošivačka spojí, nech človek nerozdeľuje. Ale vy ste tí. A viete, vy si hovoríte, že a prečo si nás zastávaš? Kto si? No ja to mám v rodine, tak ja viem. A preto som za to, aby Európska únia zriadila povinné kvóty o prerozdeľovaní úradníkov. Úradníka do každej rodiny. Lebo to ťa naučí spolužiť. Ja mám bratranca, ktorý je úradník a my sme to tak trochu tušili už v detstve. Že on je divný. Teda nie divný, pardon. Inkluzivita, počkaj. Iný. Že je iný. Vieš, lebo my sme sa hrali s hračkami, on s kancelárskymi potrebami, vieš. Alebo my sme zakladali kapely a on spisy. A vieš, alebo keď sme dospievali a začali sme objavovať a naháňať ženy, tak on začal objavovať matné euroobaly. To bolo proste... Ale sme akože je iný, ale rešpektujeme sa navzájom. Máme iné, možno, že videnie sveta aj v takých tých kľúčových témach, ktoré sú také, že výbušné témy, však dnes napríklad registrované partnerstva. Áno, tam na to sa pozeráme inak. Ja, mne záleží na tých partnerstvách, jemu na tej registrácii. Takže úplne tomu rozumiem. Potom sú tu ešte ďalší ľudia, ktorých si veľmi, akože za ktorých bojujem, a to sú ľudia, ktorí sú nezadaní. Kto z vás je tu nezadaný? Hore ruku, ste úradníci, veľa z vás. Ježiš, ale ty si vystrelila tú ruku. Ty si vystrelila to, jak na mítingu republiky. To bolo dobre, tá pravica letela. Ona zvihla tú ruku, ako keby som tu mal niečo pripravené vzadu, že ty si nezadaná, tak poďme si pozrieť troch chlapov. Nie, dobre, ty si nezadaná, kto ešte bol nezadaný? Ešte tuto, áno, tuto madám zvihla ruku. A ty, však čo, pozri, či ty už si zadaný? Aha, takže je to komplikované, to je v posunkovej reči, je to komplikované. Dobre, ale toto je super, že sú aj ľudia, ktorí sú nezadaní a ja za vás strašne bojujem, lebo mi vás je ľúto. Ale nie takto ľúto. Mňa je ľúto kvôli tomu, že ja som si tie roky zažil tiež ako nezadaný. A ja som zistil, že spoločnosť sa na vás pozerá ako na chorých. Vieš, že ty s tým môžeš byť aj spokojná. Hej, že však som nezadaná, však čo? Tak je to nejaká fáza v živote, dočasná pre niekoho, doživotná. Ale je to časť života, ktorú si treba užívať, nie? No a potom sú tu ľudia, ktorí, akože ty si v pohode, ale okolo ľudia, no musíme ti niekoho nájsť, tak to nemôžeš byť, aké by si bol sociálny prípad, vieš? Musíme ti niekoho nájsť. Hej? A vždycky sa ti snaží pomôcť kto? Nejaký 40-ročný kamarát, ktorý sám nikoho nemá, stále býva u mami, jeho otec má viackrát zhodu na Tinderi, ako on za týždeň a to už je 3 roky mŕtvy. Proste, áno, Ježiš, aj náboženstvo bude, nebojte sa. Hej, že sú to títo. A pritom je to úplne v pohode, priatelia. Však byť nezadaný je úplne fajn, niekedy to má svoje výhody, nie? Čo to znamená napríklad také nezadané ráno? Ráno bez zbytočných otázok. Poznáte to? Tam to bolo. Poznáte to, keď sa ráno zobudíte a už len počujete, len otvoríte oči a už len už si hore? Ako si spal? Dobre si spal? Kedy si vstal? Aj si sa budil v noci? Hej, budil na otázku. Spíš?
A vy chlapi sa nesmiete, lebo my sa pýtame ešte horšie veci koľkokrát, hej. Ona sa usmieva, hej, ty sa zobudíš, vidíš tú usmiatú tvár, lebo sa teší na to, ako ti konečne po pol roku ukáže to prekvapenie, ktoré pre teba chystala a tebe jediné, čo napadne sa spýtať, že čo si si prdla. Takže bacha, hej, páne, vy viete, no vidíte, preto tu není partnerka. Ale nie, tak to je, že treba si užívať aj tento štýl, aj byť slobodný. Ináč, ja s vami, akože úradníkmi, mám ešte takú inú záležitosť, že ja tým, že som z Dubnice, darí sa, nie, však Jano Gordulič dobre platí, ťažký týždeň som po ňu prevzal, tam sú tiež nejaké peniažky, takže som sa v Dubnici mohol presťahovať z garzonky do garzonky. Ale pán vie, že to je náročné však, lebo táto má aj záchod, takže v Dubnici je to náročné. A ja som zistil, jak som sa takto vzťahoval kadetáť aj po tej Dubnici, že všade sú tie istí typy susedov. Úplne všade, hej? Všade máš napríklad psíčkarov. Koľký z vás sú psíčkari? Hore ruku. Túto, dobre, neznášam vás. Ale nie, psov mám rád. Hej, vždycky mi chutili, ale nie, sradujem, už ich neviem, doktor mi nastavil bezlapkovú dietu, ale neznášam všetkých psičkarov. Vy vyzeráte, že vy ste tá dobrá psičkarka, hej? Lebo nemám rád tí psičkari, čo po sebe nezbierajú hovna. To neznášam, že? A najhoršie sú takí, ktorých nezbierajú ani po tých svojich psoch. To je, že to neznášam najviac. Ale mal som suseda, ktorý bol úradník a vy nerobívate asi cez víkendy, nemáte prečo, však. Toto sa tvári, že tak vy robíte aj cez víkendy. V nedeľu? Na fare? Nie, lebo ja som mal suseda úradníka, ktorý robil tak akože normálne cez týždeň a cez víkendy nie, tak on si musel niečo vymyslieť. A on, priatelia, každú sobotu o 7 ráno 8 rokov v kuse prerábal byt. 8 rokov v kuse prerábal byt. Chápete, že máme za sebou nejaký náročný týždeň, ráno sa tak akože preberieš, vieš, a povieš si, moč ma ešte nevypudil z postele, ešte môžem hodinku poležať, vychutnáva si to boské ticho. A zrazu z ničoho nič, len počuješ, že a ty že, Dori, ti dúfam, že len skúša vrtačku, kto vie, len možno má nový vrták. OK, možno chce zavesiť len obraz, to je jedna, druhá diera, vybavené, hej, je to vybavené. A keď počuješ, že vieš, že si vriti do nedele. Lebo týpek sa rozhodol prerábať byt a ja si hovorím, tak čo to musí byť za byt? To musí byť nejaký smart byt, to musí byť byt, ktorý má vlastný vchod, vlastný okresný súd, to musí byť byt, ktorý sa ti o všetko stará, navarí ti, ožehli, operie, postará sa ti o deti, keď je treba, zbije ti deti, keď je treba, postará sa ti o ženu, keď je treba, zbijete ženu, keď je treba, to je pre teba z Dubnice, ale vieš, že toto, čo to musí byť za byt? Ja si hovorím, toto musím zistiť, ja chcem vidieť, čo je toto za byt po 8-ročnej prerábke. Tak ja som išiel k nemu, že idem si požičať cukor alebo čo, zaklopal som mu na dvere, on mi otvoril dvere, ja sa pozerám takto cez rameno, priatelia, mne odpalilo dekel, on nemal ani len prerobené jadro. Normálne tam sa umakart na mňa usmíval. Dvere z umakartu, stene z umakartu, deti z umakartu. Počúvaj ma, normálne typek platí v Kauflande pri pokladni, že budete platiť hotovosti? Nie, umakartou. Proste, počúvaj, normálne luster, čo mu tam ešte Štefánikov prade dovešal. Všetko staré, tie vypínače na svetlo. Vieš, aké mal, nie tie klasické čukacie vypínače, ako máme všetci my, moderní ľudia, ale také tie prepínacie, ty, pane, si to pamätáte, ja viem, vidím, ale tie prepínacie vypínače, počuj, to sú tak staré vypínače, že to keby videla ešte Zdena Studenkova, tak si povie, boha, to sú jak staré vypínače. Tak staré vypínače. Ináč toto trošku odbočku, poznáte aj naše debilné vtipy? Máme debilné vtipy, ja mám dva o Zdene Studenkovej. Môžem? Dobre. Však, není tu. Však, akože medzi nami ešte stále je, ale tu, áno. Ktorá sociálna sieť v Zdene Studenkovej vyvoláva strach zo smrti? TikTok, OK. Ešte jeden. Prečo Zdena tak rada chodí do novinového stánku? Lebo tam k životu dostane ešte plus 7 dní. Dobre, ale späť k tomu typkovi. Ja som videl, že on tam, že mal ten byt v takomto stave. Ja si hovorím, ako je možné, že ten byt vyzerá po 8-ročnej prerábke takto? A priatelia, ja mám na to teóriu. Možno konšpiračná, ale je to teória. Podľa mňa, on ten byt kúpil už po kompletnej rekonštrukcii a on ho prerobil do pôvodného stavu. Lebo to není možné, aby to tak vyzeral. A úplne posledná vec, aby ste odchádzali aj s nejakým posolstvom, priatelia, pretože ja rád dávam aj rady do života. Ak ste tu niektorí, čo
čítate motivačnú literatúru, čo predpokladám, že nie, keď ste úradníci, ale nie, ak ste tu niektorí, čo čítate motivačnú literatúru, tak kľudne, čítajte, ale dávajte si bacha, lebo aj motivačná literatúra môže byť nebezpečná. Nielen kniha, stačí jeden motivačný citát a už je životu ohrozujúci. Napríklad, zoberte si tento. Nechod tam, kam vedie cesta, ale tam, kde žiadna nie je, a zanechaj stopu. No uznajte, toto keď si hovoria Česi v Tatrách. Nie sú tu, nebojte sa, oni majú lepšiu vládu. Priatelia, ďakujem veľmi pekne, boli ste úžasní. Užite si tento večer ešte. Výhercom už vopred gratulujem, ja som videl zoznam a vy nie. Takže užite si to a majte ešte krásny večer. Dovidenia. Ja som taký rád, že vysielame online a že to ešte stále beží. Myslím, že nevypínajú ešte internet. Dámy a páni, dovolte mi predstaviť vám teraz nominácie na úradnícky čin roka 2023. Nominovaný je hlavný kontrolór mesta Prešov, doktor Alexander Ernst. Niekedy v polovičke minulého roka Východoslovenská vodárenská spoločnosť dostala mestu list, že chce vymeniť akcie, ktoré mesto má, za dlhopisy, ktoré vydá. Prišlo mi to zvláštne, prečo by sa malo mesto v podstate zbavovať svojho majetku. Menovitou hodnotou danej akcie je výška 33 eur a vodárenská spoločnosť ponúkala 13,28. To znamená, že mesto by stratilo v podstate skoro na jednej akcii 20 eur a pri 562 tisícov akcií by takto mesto mohlo prísť až o 11 miliónov eur. A preto aj to moje stanovisko je celkom jednoznačné, že som neodporúčal do tohto programu sa mestu Prešov zapojiť. Ako kontrolór sa samozrejme stretávate s tým, že na vás dotknutí zaútočia alebo majú iný názor. A v tomto prípade bolo mi v podstate povedané, odkázané, že to je neodborná vec, že tomu nerozumiem a že keď v tom budem ďalej pokračovať, takže to bude mať aj trestnoprávnu dohľadu. Tento čin je presne to, čo naša samospráva a jej kontrolná činnosť potrebuje. Tam bol kus odvahy, kus odbornosti. Nie je bežné, že sa takto zachová úradník, takto povie otvorene názor a odborne ho podloží. Tento jeho počin aj samotný najvyšší kontrolný úrad ocenil tak, že dáva ho ako príkladom pre činnosť samosprávnej kontroly. No, ja som rodinný optimista. Mojich 5 detí ma naučilo fakt byť stále v strehu a nebáť sa hlavne. A riešiť veci tak, aby boli všetci spokojní. Nominovaná je hlavná štátna radkyňa z oddelenia štátneho dozoru a dohľadu Ministerstva dopravy Slovenskej republiky, doktorka Renáta Čodorová. Na ministerstvo dopravy pracujem 8 rok. Je to moja vysnívaná práca. Celý život som zastancom pravdy, spravodlivosti. Nemám rada, keď sa v podstate robia nejaké nekalosti a podvody. Zameriavam sa na kontrolu legislatívy vydanej ministerstvom dopravy a kontrolu subjektov pôsobiacich v sektore cestnej dopravy. Pán autoškola, ktorá sa dopustila najzávažnejších porušení z pohľadu ministerstva dopravy a mala problém s uhradením sankcie. Argumentovala, že pokuta je drakonická a likvidačná. Tak som sa pozrela, že či naozaj tá autoškola má nedostatočné príjmy na základe počtu žiakov, ktorých má uvedených v systéme a zistila som, že autoškola má dostatočný počet žiakov a vykazovala v účtovnej závierke veľmi nízky počet žiakov. Na základe toho mi v podstate napadlo vypočítať, že či ten počet žiakov sedí s tými príjmami a zaslala som teda podneť na tú finančnú správu, na ten daňový úrad. Dala som im podklady k tomu z jednotného informačného systému, ukázala som im úplne od prvého kroku, že si čo s čím majú porovnať.
Porota úradníckeho činu roka sa snaží nájsť úradníkov, ktorí idú tzv. Míľu navyše. V prípade pani Renaty Čodorovej išla tých míľ o mnoho viac. Nielenže sa jej podarilo dokázať obrovské daňové úniky v oblasti autoškôl, ale spolupracovala aj s finančnou správou, ktorá tieto daňové úniky riešila a dostala do štátneho rozpočtu o 2,2 milióna eur viac, ako tomu malo byť pôvodne. Ja som neočakávala, že to bude naozaj v takom veľkom rozsahu a že sa finančná správa do toho naozaj tak zahryzne, ako sa zahryzla a že vykonala kontroly po celom Slovensku. To znamená, že sa o mnoho viacej vybere na dani z príjmov a tieto peniaze môžu byť použité pre nás všetkých občanov na či už stavbu nemocnic alebo stavbu, teda výstavbu ciest, ktorá neustále chýba. Alebo na výstavbu diaľnice, ktorá je veľmi pre nás podstatná do tých Košíc. Alebo na základe týchto daní sa konečne dostáva tá diaľnica D1 do tých Košíc. A do tretice ešte jedna nominácia pre bývalého analytika Inštitútu sociálnej politiky Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Nominovaný je aj Marek Hlaváč. Po roku 2019 si veľa ekonómov všimlo, že v oficiálnych štatistikách, ktoré publikuje Eurostat o Slovensku, nastal náhly pokles v HDP na obyvateľa a ten pokles vyzeral neuveriteľne, nerealisticky a teda bolo na mieste začať skúmať, či ide o skutočný pokles, alebo že či tento pokles je aspoň čiastočne dôsledkom možno nejakých nedostatkov v dátach, ktoré sa používajú pri vypočítavaní týchto štatistík. Marekovi Hlaváčovi nedalo spávať, kde sa táto chyba nachádza, čo to môže znamenať. A detektívnou prácou túto chybu odhalil a pripravil aj malý program, ktorý napravil celé reportovanie. Okrem toho, celý proces je veľmi kolaboratívny. Analýza prešla mnohými recenznými konaniami, kde sa zúčastnili viacerí odborníci a experti. Tak to je niečo, čo si určite zaslúži ocenenie. Jeden z prínosov mojej analýzy bolo, že aj po oprave nedostatkov sme oproti priemeru Európskej únie v posledných rokoch stagnovali alebo dokonca mierne klesali, hoci možno nie tak dramaticky, ako to vyzeralo z oficiálnych štatistík. Tieto štatistiky ovplyvňujú reputáciu Slovenska na finančných trhoch a majú vplyv na to, ako draho si požičiavame. Taktiež to ovplyvňuje, ako vnímame výšku našich miest a dôchodkov v porovnaní so zahraničím. A preto je dôležité, aby tieto dáta korešpondovali s realitou. Analýza, na ktorej sme pracovali, bola možná iba vďaka tomu, že sme mohli pracovať odborne a nezávisle. A dúfam, že takáto práca bude možná aj v budúcnosti. Fantastické tri osobné a samozrejme aj profesionálne príbehy, ktoré sú nominované na úradnícky čin roka 2023. Dominikovi Jursovi vďaka za videá, ktoré ste mali možnosť pred malou chvíľou vidieť. No a zoznámili sme sa už aj s niekoľkými porotcami a porotkyňami. Ja vám celú porotu ešte v priebehu dnešného stretnutia predstavím, tých múdrych ľudí, ktorí vyberali nominácie a rozhodli aj o laureátke alebo laureátovi dnešného večera. Ale poďme sa predtým ešte porozprávať o tom, ako sa naozaj úradníci na Slovensku v súčasnosti majú, ako prežiť toto obdobie a ako sa do toho celého môžeme zapojiť aj my, ako možno pomôcť. Uvidíme, aké odpovede dostanem od mojej hostky a hostí, ktorých teraz pozývam do krátkej diskusie. Prichádza Olga Ďarfašová, sociologička, politologička a vysokoškolská pedagogička. Olga, dobrý večer, nech sa páči, príjmite miesto a mikrofón. Pozývam aj Erika Láštica, politológa, vysokoškolského pedagóga. Erik, dobrý večer aj vám. A pripája sa aj Jakub Filo, novinára, zástupca šéfredaktorky denníka SME. Dobrý večer.
Dáma, páni, nech sa páči, posaďte sa, príjmite mikrofón a ja začnem asi hneď veľmi logicky. Videli sme nominácie na úradnícky čin roka 2023. Olga, čo na to hovoríte? Spája možno týchto troch skvelých ľudí, ktorí tu sedia v prvom rade niečo? No, určite. Funguje. Áno, počujete ma. No, možno taký prvý spoločný menovateľ, ktorý by som spomenula, je odvaha. Druhý je odbornosť. A potom mi tam ešte zaznelo niečo, o čom možno budeme hovoriť trochu neskôr, že jeden z tých laureátov je bývalý zamestnanec Ministerstva práce a sociálnych vecí. Takže by som aj povedala, že úradníci a úradničky sú možno v dnešnej dobe ohrozený druh. Rozhodne sa k tejto téme dostaneme. Zazneli tam aj také tie osobnostné črty a vlastnosti. Súhlasíte s tým, Jakub? Čo vy hovoríte na tie nominácie? Tak videli sme tam v prvom rade tú odvahu. Odvahu ísť možno trošku ďalej, než sú tie bežné kompetencie. A ja teda absolútne súhlasím s tým, že to je možno práve dnes, aj vy ste to na začiatku povedali v tom úvode, veľmi dôležitý atribút, lebo práve tá odvaha v rôznych podobách môže pomôcť túto krajinu udržať v prevádzkych schopnom stave aj v najbližších mesiacoch a rokoch. Veľmi silné posolstvo. Erik, tá otázka platí aj pre vás, ale môžeme ju rozšíriť práve o tento rozmer. Prečo je dôležité stretnúť sa, spoznať týchto ľudí, osláviť to, čo robia? Aby sme jednoducho ukázali možno tým, čo sedia momentálne v publiku, že aj nejaké uznanie od komunity je súčasťou života, že život nie je len o peniazoch, ale v konečnom dôsledku, keď vám dajú spätnú väzbu tí, ktorí najlepšie poznajú tie problémy na dennodennej báze a denne sa s nimi potýkajú, tak to môže byť často oveľa viac, než dokážete dostať v nejakých plaketách na bankový účet alebo iným spôsobom. Bol by som rád, keby to tak fungovalo. Rozhodne sa o to snažíme počas dnešného večera. A v akej kondícii, to je možno otázka na vás, Jakub, ako na novinára, je slovenské úradníctvo? Akých máme úradníkov? Monitorujete to, čo sa deje? Akým spôsobom aj oni vstupujú možno do odkrývania nejakých káuz, prípadne do riešenia systémových problémov? Ako na tom sme? Ono to veľmi závisí podľa mňa od konkrétneho človeka. Hej? V podstate tak ako v každej profesii. Ja musím povedať, že s úradníkmi, s ktorými sa ja stretávam, mám dobré skúsenosti. Druhá vec je, že aké mám skúsenosti s celým systémom a možno s nejakým nastavením niektorých pravidiel. Ale ja sa možno k tomu budem opakovane nevracať k tým osobnostným predpokladom jednotlivých ľudí, lebo to je asi práve to, čo možno odlišuje aj tých ľudí, ktorí tu dneska sedia ako nominovaní, aj mnohých ďalších od nejakého šedého priemeru. A práve takíto ľudia, takéto príklady a takéto vzory môžu ukazovať to, ako ten systém môže fungovať napriek iným nepriaznivým skutočnostiam. A keď hovoríme, Olga, o tých nepriaznivých skutočnostiach, tak je to vlastne tak, že pomáhajú obrusovať ľudské charaktery v úradoch? No, možno ešte začnem trochu pred zátvorku povedať to, že si veľmi vážim, že existuje niečo takéto ako úradnícky čin roka, lebo možno keby sme sa v nejakom výskume spýtali bežnej verejnosti, ako si predstavuje úradníka, tak by to boli nejaké glotové rukavy, nejaká sivosť, nejaká lojalita, podriadenosť, možno taká až nejaká kafkovská odsudzenosť, utiahnutosť. A samozrejme, to už dávno nie je pravda. Ale je dôležité práve tieto vzory ukazovať a v tom absolútne súhlasím s Jakubom, že ja teraz neviem presne, koľko je na Slovensku úradníkov a úradničok, ale je veľmi dôležité a to platí pre všetky profesie, ale možno pre tú úradnícku ešte obzvlášť, lebo tam je, by som povedala, ten dotyk s tým systémom, ktorý veľmi často nefunguje a voči ktorému treba práve niečo urobiť a je
fantastické, keď potom tí ľudia toto dokážu napriek tomu systému a nie vďaka tomu systému, hej? Že to sú veľmi často práve potom tie prípady, ktoré treba vyzdvihnúť a ponúknuť ich, alebo teda aj oceniť ako niečo, čo je mimoriadne. A už to tu zaznelo z vašich úst, spomínal to koniec koncov aj Jakub Gulík vo svojom stand-upe, ten minulý čas, tie odchody a tak, ako sme videli aj v nomináciách, zaznelo to slovo bývalý. Tak dotkneme sa tejto témy. To je taký folklór na Slovensku, meniť zo zmenou vládnej garnitúry nejaké vedúce pozície, ale ako si sa veci zmenili a ide sa hlbšie, zanikajú dokonca analytické útvary, vymieňajú sa aj členovia týchto analytických útvarov. Je niečo, Erik, iné v súčasnosti? Strácame nejakú odolnosť v tomto zmysle? Bez toho, aby sme asi mali nejaké podrobnejšie dáta o tom, do akej miery zažívame niečo kvalitatívne nové, lebo ten akoby pohyb naprieč ministerstvami a ústrednou štátnou správou, ale aj v podstate miestnou štátnou správou, tu býva vždy po každej zmene vlády. A je, tak by som povedal, mierne očakávaný z hľadiska toho. Otázka je, že ako hlboko ideme a kto sú tí, ktorí nahradzujú tých, ktorí odchádzajú alebo sú presúvaní na iné pozície. A teraz čiste asi intuitívne, mne sa zdá, že v mnohých prípadoch mi to najčastejšie pripomína obdobie 94-98, kde pre mňa mentálnou takou akoby metaforou toho obdobia a niektorých nominácií stranických bol okresný stavebný úrad, to je jedno kde, kde prvé rozhodnutie nového šéfa za Združenie robotníkov Slovenska bolo namontovať guľu na dvere zvonku, aby sa k nemu nikto nedostal. A trošku mi to miestami pripomína to. Ale hovorím, že to je vždy krehká hranica medzi snahou každej vlády, ktorá dostala dôveru naplňať vládny program a z toho vyplývajúcou ambíciou mať ľudí okolo seba, ktorí jej pomôžu ten program naplňať a tým, že jednoducho by sme tu ako krajina mali udržiavať profesionálny aparát, ktorý jednoducho tú krajinu ťahá bez ohľadu na to, akú máme vládu, že zabezpečuje nejaké základné kvalitné služby a jednoducho neumožní sa tomu štátu rozsýpať v momente, ako sa ukáže, že či už je vláda nestabilná, alebo sa politici nevedia dohodnúť. Olga? Ja by som doplnila, áno, samozrejme, akože po každej výmene vládnej garnitúry ako dochádza aj k výmene úradníkov. A teraz dôležité je nielen to, po akú úroveň sa ide, ale podľa mňa veľmi dôležité je aj to, akým spôsobom sa to robí. A mňa teda veľmi vyrušuje to, akým spôsobom to robí súčasná vládna garnitúra, a proste nahrádza alebo odvoláva ľudí bez udania dôvodu z večera na ráno, tie výmeny kompetentných, kvalifikovaných, dlhoročných odborníkov za ľudí, kde teda budem tiež citovať Jakuba Gulika, možné je všetko. A ešte aj teda, aby som citovala ministra z jedného nemenovaného rezortu, ako prečo by sme robili niečo, čo je nad rámec zákona, však zákon nám neprikazuje, aby to vypočutie bolo verejné. Hej? Čiže my ako sme dobrí správcovia, dobrí politici, dodržiavame zákon, ale teda dôležité je aj nielen tá litera zákona, ale samozrejme aj duch zákona, o nejakej politickej kultúre už ani nehovoriac. Kultúra je asi dobré slovo, Jakub, samozrejme, nech sa páči. Ja ešte dodám jednu vec, lebo teda okrem toho, ako hlboko ideme a spôsob, akým to robíme, je veľmi dôležitá motivácia. A teda sme si povedali, že po každej vláde dochádza k výmenám. Môžeme sa veľa rozprávať o tom, že prečo sa dejú a či sa dejú z politických dôvodov alebo z nejakých iných, ale
ten, kto vládne, mal by mať nejaký vplyv na, na kontrolu vecí, lebo tak vykonáva svoju moc. Ale dnes sme svedkami toho, že výmeny sa dejú z čistého revanšizmu. Hej, tá vláda a tí predstavitelia sa mstia úradníkom, ktorí v minulosti boli kritickí voči ním alebo zastávali iné názorové a hodnotové pozície. A toto je veľmi nebezpečné, lebo v tom už nie je iba to, že vláda chce vymeniť kľúčových ľudí, aby mohla vykonávať svoju moc. A teraz nebudeme rozprávať o tom, akým spôsobom ju vykonávať, či kvalitne, alebo nekvalitne, dobre, alebo zle. Ale ako vymienia tých ľudí vyslovene z čistej pomsty. A tým pádom ten spôsob je veľmi priamo až nechutný, si dovolím povedať, a ide veľmi, veľmi hlboko. To, ako vidíme, či na ministerstve životného prostredia, odkiaľ asi bol ten citát, ale ako na mnohých iných rezortoch. A to je veľmi nebezpečné. A toto popisujeme stav a situáciu. Čo s tým? Ako si má poradiť úradník alebo úradnička, ktorá pracuje v inštitúcii, do ktorej čela alebo do nejakých ďalších funkcií prichádza človek, pri ktorom je možné všetko, otázne sú možné jeho kompetencie, odbornosť. Ako sa má zachovať taký úradník? Do akej miery to on môže nejakým spôsobom ovplyvniť? Aká je tá hranica medzi nestrannosťou a ochranou možno verejného záujmu? Lebo asi aj jemu ide o nejaký dobrý výsledok. Vie to, Jakub, ten úradník nejak spracovať? Ako si majú poradiť? No, už to tu padlo, tak veľmi kľúčová je odvaha. Hej? Lebo samozrejme, na to, aby sme mohli dozdorovať nejaké moci, tú odvahu musíme mať. A to je teda ako prvá kľúčová podmienka. Ale potom sú podľa mňa dva momenty. Hej? A v zásade to je vždy, keď dostávam akýkoľvek pokyn, konať striktne podľa zákona. Mm-hmm. Hej? Tako, lebo ako náhle budem dostávať pokyn, ktorý ide nad rámec zákona, ale ja sa zachovám podľa zákona, tak som prejavil veľkú dávku odvahy. A vždy ako náhle vidím, že niekto nado mňou ide nad rámec zákona, tak sa jednoducho ozvať. Hej? A ja chápem, že to vystúpenie je veľmi ťažké, najmä keď sme v nejakej skupine, v nejakom kolektíve, v nejakej mase a bojujeme možno tako s mnohými vlastnými strachmi, ale možno práve na to slúžia či už médiá alebo mimovládne organizácie, aj napríklad ako inštitút, ktorí dokážu sprostredkovať takýto kontakt a pomôcť tým, ako sa ozvať tak, aby človek neohrozil sám seba. Už som bol dlho, pardon. Na to sa aj opýtam vlastne, že ako my takéhoto človeka vieme podporiť a čo vieme pre neho urobiť, aby možno obstal v tejto situácii, aby sa mohol naozaj rozhodnúť čestne a zodpovedne. Olga, ale predsa len tá otázka, čo robiť, keď príde takýto, ja neviem, šéf? No, tak je tu zákonník práce, asi je v prvom rade také odporúčanie brániť sa zákonmi alebo platnými zákonmi, aj keď teda, ako som pred chvíľou uviedla ten príklad, v podstate v mnohých tých odvolaniach ako priamo zákon porušený nie je, to by možno lepšie vedeli povedať nejakí právnici, právničky, odborníci na túto oblasť. Veľmi často sa stane, a teda opäť budem citovať jeden ďalší príklad z iného rezortu, kedy sa zamestnanci a zamestnanky nedanej inštitúcie postavili a teda aj širšia komunita postavili na podporu odvolanej riaditeľky. Pokiaľ viem, tiež to nepomohlo. A problémom je potom asi aj to teda problémom pre fungovanie pre odborné, transparentné, kvalifikované fungovanie tých inštitúcií, že veľmi často sa stane, že takéto odvolanie vlastne spôsobí nejaký domino efekt odchodu ďalších ľudí a podľa mňa úplne zlikviduje motiváciu tých, ktorí tam aj ostanú. No, ale čo robiť? To je taká ako filozofická otázka. Viem si predstaviť, že tu na je asi tiež dôležitá tá podpora zo strany médií, hej, že zverejniť takéto situácie, upozorniť na to. No, ale neviem, asi tá bezmocnosť tam asi v mnohých prípadoch je. Neviem, asi by nám to vedeli viacerí aj tu prítomní povedať možno
žiaľ aj z vlastnej skúsenosti. Ja som sa s viacerými rozprával práve o týchto príbehoch, ktoré skutočne zažívajú v týchto týždňoch a dňoch. Erik, u vás ešte možno nejaký doplnok k tej téme, k tým radám? Je super akoby mudrovať nad tým, čo majú robiť jednotliví úradníci a úradničky akoby z pozície človeka, ktorý prežil na najväčšej a najstaršej univerzite už vyše dvoch dekád. Hej? Čiže ja zjavne dokážem žiť s akýmkoľvek režimom čiastočne. Ale možno by som začal tým individuálnym postojom. Hej? Že v tých časoch kríz niekedy máme tendenciu tie veci naozaj vidieť veľmi čierno-bielo. A teraz budem hovoriť iba o vlastnej skúsenosti. Väčšina problémov, ktorým som čelil, ak môžu mať dokonca nejaký morálny rozmer, a nebola nikdy bielo-čierna. To je naozaj, že málo kategorických nejakých buď, alebo väčšina je na nejakej škále šedosti. A každý z nás jednoducho, podľa mňa, ak sa to dá, musí nastaviť nejakú hranicu, ktorú si pre seba určí. Cez toto jednoducho nejdem, toto je pod moju dôstojnosť, ale každý tú hranicu má inde. A preto, a to je možno prosba pre všetkých, a jednoducho niektorí zostanú, niektorí akoby sa rozhodnú, že budú či už bojovať ďalej, alebo vydržia na horšej pozícii, alebo jednoducho sklopia uši akokoľvek. A automaticky ich nezahádzovať, že vy ste tí zradcovia, alebo vidíme to akože vo vlnách na Slovensku. Ja neviem, RTVS je krásny príklad, keď sa pred pár rokmi akoby rozsypala redakcia, tí, čo tam zostali, boli dlhé obdobie považovaní za zradcov. Teraz sú tí, ktorí zachraňujú tú inštitúciu. Akoby, že tie príbehy sú dlhšie, často veci vnímame veľmi bezprostredne a oni sa vyvíjajú v čase. To je tá prvá poznámka. Tá druhá, že tie stratégie aj z výskumu a z literatúry sú naozaj že rôzne. Jedna je taká klasická, byrokratická, že nestranná. Jednoducho som byrokrat a ja budem vynikajúco implementovať akúkoľvek volovinu, čo mi pripravia politici. Jednoducho to je moja úloha. Ja som skvelý implementátor a keď ste sa rozhodli, tak ja vám to jednoducho prevediem do praxe. Tá druhá bude pokúsiť sa využiť ten priestor, ktorý mám a testovať tie hranice. Či viem niečo povedať a ak to neviem povedať, tak skúsiť testovať hranice toho, čo viem sabotovať. Nazýva sa to v literatúre sabotáž. Tam môže mať rôzne podoby. Od toho, že zdržiavam procesy, od toho, že využívam všetky možnosti, ako, a to myslím, že všetci sediaci v miestnosti vedia, tak zriadím ďalšiu komisiu, dáme si osedenie dlhšie a viac a tak ďalej, presunieme termíny. Čiže to sa dá tiež robiť. Osobitne, ak sa stretnete napríklad, a mám pocit, že v mnohých prípadoch to platí posledné roky, s niekým, kto presne nevie, čo chce. Že má nejakú predstavu, možno chce moc, ale úplne nevie, ako ju akože do praxe pretaviť, tak tam viete aj, že nepomôcť jednoducho. Vaša asistencia bude v súlade so zákonom, ale minimalistická. A potom tá extrémna verzia toho je jednoducho, keď už vidím, že sa ďalej nedá, ani to neviem v úvodzovkách uniesť vo vlastnom svedomí, tak odídem a aj tie stratégie exitu môžu byť rôzne. Môže to byť tichá stratégia, môže to byť kolečko po médiách. Jednoducho akože tých možností je viac. Ale zase akoby pri najmenšom moja skúsenosť je taká, že strašne akoby by som bol opatrný pri tom hodnotiť individuálne rozhodnutia tých, čo odišli, čo zostali. A treba si nechať vždy odstup, lebo sa môže ukázať, že tí, čo zostali, udržali posledné zvyšky rozumu v úvodzovkách miestnosti. Hej, s Trumpom bola taká akoby paralela počas jeho prezidentovania, že tí, čo zostávali ako poslední dospelí v miestnosti. Áno? Až do poslednej chvíle vždy niekto dospelý v tej miestnosti ešte bol, napriek tomu akoby mediálnemu tlaku a tej potenciálnej negatívnej publicite, ktoré to... Chce to ale veľa sily aj teda touto cestou ísť a nazbierať ju v sebe. Olga, chcete niečo doplniť určite? Predovšetkým s tým chcem súhlasiť, že naozaj nejaké také odsudzovanie alebo teraz vytlačanie a nálepkovanie ľudí, ktorí sa povedzme v tých kritických situáciách rozhodnú zostať, je, ako na to nemá nikto nárok predovšetkým, to treba povedať. A potom druhá poznámka je, že je veľmi dôležité zachovať inštitúcie. A tie inštitúcie vlastne nemôžu ostať bez ľudí, alebo teda je lepšie, keď ostanú s tými ľuďmi, ktorí tam držia nejakú kontinuitu a môžu, povedzme, v nejakých ďalších kritických situáciách
tú inštitúciu podporiť. A funguje to, Jakub, možno napadne vám nejaký príklad, kedy sa to podarilo hájiť práve, ja neviem, nejaké tie demokratické princípy tým, že zostanem inštitúcia, že vezmem to tak v úvodzovkách do vlastných rúk a snažím sa to robiť tiež v úvodzovkách poza chrbát? Sú to úspešné stratégie? Veľmi drsná otázka bez prípravy na ňu úplne napríklad, ale tak zaznela tu už napríklad aj tá RTVS-ka, ktorá je samozrejme trochu iný prípad, ale ako mnohé tie vzdory tých ľudí, ktorí zostali v inštitúcii ako ja ich poznám skôr cez tie whistleblowerské prípady, že niekto potom nakoniec informoval o niečom, to je s tým, čo ja prichádzam do kontaktu, tak sú známe, ale platí teda hlavne to, že tie inštitúcie musíme nejakým spôsobom uchovať. To bolo to, čo napokon pomohlo tým Spojeným štátom po vláde Donalda Trumpa. Samozrejme, naše inštitúcie možno nie sú také silné, ale ako tie inštitúcie sú tak silné, ako sú silní ľudia v nich. Hej, takže... Ale tiež si viem predstaviť, že niektorí zostávajú ako poslední dospelí v miestnosti aj na našich inštitúciách. Úplne, už by sme našli také. Úplne samozrejme a ako mali by sme si ich vážiť, lebo zostávať s niektorými našimi politikmi ako poslední miestnosti teda. Je to výzva. No a zostanem pri vás, Jakub. Otočme to teraz, hovorili sme o tom, ako sa aktuálna situácia dotýka úradníčok a úradníkov, ale čo my, občania, pri takomto fungovaní spoločnosti, kedy vlastne akoby aj na tých úradoch sa súperí, spomínali sme, tie analytické úrady zanikajú, informácie netečú tak, ako by mali, ja neviem, do útvaru hodnoty za peniaze. Máme príklady, kedy sa nevedia dopátrať k údajom z ministerstva obrany. Čo to spôsobuje nám ako občanom? Lebo nemám pocit, že sa môžem spoľahnúť, že vláda alebo inštitúcie konajú v mojom záujme najlepšie, ako vedia. No, my tu v tomto duchu máme ako viacero kríz, ktoré prebiehajú, možno sme si ešte tak nepomenovali, ale ako jedna z nich je napríklad, že kríza dôvery, a to teraz špeciálne po 15. maji vidíme aj v tej, nazvime to, že časti spoločnosti, ktorá nepodlieha konšpiráciám, hej, ale ako tá forma informovania tu zaklada veľkú dôveru v ten systém a ten štát ako taký. A to samozrejme je ten najvýpuklejší prípad. Ako bežní ľudia, ktorí nie sú, povedzme, ako keby tou odbornou verejnosťou, hlavne by mali ako keby podporovať tých úradníkov, hej? Aj tých, ktorí zostanú, možno aj tých, ktorých sa ozvú, aj tých, ktorí odídu, hej, svojím spôsobom. Lebo aj to je forma, ako vlastne chránime inštitúcie. Tak buď zvýrazníme ten odchod hlasný, alebo podporíme tých, ktorí zostali, aby vydržali v tej odvahe. No a ako samozrejme najdôležitejšie bude, aby, a to je proste trošku zazlievam ja teda hlavne za posledné dni a týždne, sme udržali ako dôveru v to, že tie inštitúcie a ten štát je funkčný. Hej, že je funkčný v tých svojich ako keby úlohách a zároveň v tých procesoch. Nad svojich pleciach to držia úradníci, ale samozrejme ako vizuálne to komunikujú politici. No. A tam je tá veľká úloha úradníkov opäť na najbližšie obdobie, aby to aspoň v nejakej miere v kontakte s tými bežnými ľuďmi ako zachovali tú dôveru, hej, alebo to, prečo má zmysel dôverovať tým inštitúciám. A opýtam sa to teraz a nadviažem a viem, že tu už aj zaznelo zo pár takých indícií, napríklad tá medializácia a tá žurnalistika, ktorá by mala informovať a dávať priestor možno práve takýmto úradníkom. Ale čo to je teda to, keď hovoríte, a to je otázka aj na vás, môžeme začať u vás, Erik, že ako mám podporiť úradníkov, ako mám podporiť to prostredie, aby fungovalo lepšie? Čo prakticky môžem v takejto situácii urobiť? Máme po voľbách. Ťažké otázky kladiete. Ja neviem, akoby všeobecne nám podľa mňa chýba, teraz budem hovoriť, že seba kriticky, ja som prešiel pomerne veľkou reflexiou na úrovni SNS po európskych voľbách, teraz po parlamentných voľbách, z hľadiska toho, že budem mať čo chvíľa už celkom veľa rokov a už som niečo akoby v tejto krajine zažil, a či niečo sa nedá urobiť lepšie. A na tej individuálnej úrovni to bude možno iba taká hlúposť, ako sem tam ľuďom, že napísať iba tak, že poďakovať im za niečo, alebo sa iba spýtať, alebo keď zažijú niečo, čo potenciálne nemusí byť pre nich
osobne úplne pozitívne, tak ich podporiť, tak mám pocit, že jednoducho tú podporu potrebujú a si ju zaslúžia. A v tomto vieme byť, že veľmi akoby zlí, podľa mňa, ako spoločnosť. Hej? Jednoducho Slovensko je kriticky na tom z hľadiska nejakej medziľudskej dôvery a jednoducho tie akoby siete medzi nami sú tak popraskané, že má zmysel ich začať zasa na novo tkať, ak to tak mám povedať, že nič to nestojí, že naozaj nič nestojí to, že niekomu napíšem, pošlem SMS-ku, alebo čiste dám niekde na Facebooku aspoň, že palček, ak sa niekto vyjadrí. Čiže to dobro vypustiť do verejného priestoru. No, presne. A potom je to napríklad, to je do našej možno expertnej a mediálnej komunity, jednoducho stále pripomínať, aj keď to možno v tomto momentálnom čase nemá zmysel, že krajiny, ktoré fungujú lepšie ako Slovensko, sú súčasne lepšie spravované a s tým úzko súvisí práve akoby analýza verejných politík, nejaký policy cyklus, ktorý na Slovensku sme naňže rezignovali. Zdá sa, že už nielen pri príprave legislatívy, že si do dôvodových správ vyslovene, že zdá sa, že navrhovateľ, že vyslovene, že cucia z prsta, hej, že to sme tu mali dlhodobo akoby pokusy robiť si z toho zábavu. Začalo to už Ústavo Slovenskej republiky 92. Ale teraz sme to dovedli, že do úplnej absurdity, podľa mňa. Až po vlastne ten koniec, že jednoducho neustále sa tie veci akože musia prehodnocovať, že jednoducho ani to verejnopolitické nie je zamrznuté v čase. A samozrejme, je to nudná téma, ale treba to pripomínať. Bez ohľadu na to, čo sa deje teraz, treba pripomínať, že inštitúcie sú dôležité, treba pripomínať, že inštitucionálna pamäť je dôležitá, lebo rastú títo mocní nebudú. Akože to vám garantujem, hej? Už len čiste biologický čas to zaručí, možno sa nie všetci toho dožijeme, ale jednoducho sa tie vlády zmenia. A zase súčasne musíme možno všetci rozmýšľať na to, že čo v tom momente, čo im budeme odporúčať, áno? Že aké hlboké rezy majú byť, ako poistiť tie inštitúcie do budúcnosti, aby sme zase neurobili to, čo sme boli svedkami viackrát po tých veľkých zmenách, že jednoducho v rámci toho etosu revolučného sme tie inštitúcie rozložili iným spôsobom, oslabili tak, že potom tí ďalší, čo prišli, iba využili dvere, ktoré sme už vybúrali niekde na boku konkrétneho ministerstva. Ja len doplním, predtým, než posuniem to slovo, že zdieľajte aj úradnícky čin roka potom po sociálnych sieťach ako tú dobrú správu, ako ten pekný prípad skvelého laureáta alebo laureátky, ku ktorej sa dopracujeme už o malú chvíľu. Takže teda pýtam sa aj vás na ten recept, ale tu už sme začali s tým liečením spoločnosti, zdá sa, nejakým spájaním, asi to s tým súvisí. Hej, no určite súhlasím s tým, že dávať pozitívnu spätnú väzbu a naozaj pochváliť, kde sa dá, nielen teda samozrejme aj kritizovať, kde sa má, kde je to potrebné, ale nadviažem aj ja na moju profesnú minulosť. Ja ešte predtým, ako som začala pracovať na tej najstaršej, najväčšej a najlepšej univerzite, ale ani my už nemáme definitívu, takže ale vlastne tá úloha občianskej spoločnosti, hej, a úloha práve aj takých think tankov, ako je aj Inštitút pre dobre spravovanú spoločnosť, alebo Inštitút pre verejné otázky, kde som teda roky pracovala a kde sme práve ako dávali verejnosti tú spätnú väzbu o tom, ako tá spoločnosť vyzerá, ako sa vyvíjajú jednotlivé verejné politiky, čiže nielen tá politika najväčšia stranická a tá najviditeľnejšia, ako sa darí našej demokracii, akú máme korupciu, hej, slovo, ktoré tu ešte nepadlo, ale veľmi úzko súvisí práve aj s verejnou správou a s predstavou verejnosti o tom, aká je táto sféra skorumpovaná. No, takže v tom som aj videla takú moju osobnú misiu, a teda misia, ktorá nekončí. A ešte možno k tej transparentnosti pripomeniem aj veľmi dôležitý zákon, ktorý vlastne tiež vybojovala do veľkej miery občianska spoločnosť. To bol zákon o slobodnom prístupe k informáciám, hej, ktorý teda dodnes platí, aj keď už vidíme snahy ho nejakým spôsobom okliešťovať, lebo asi niekomu prekáža. No a to liečenie,
neviem, v tejto chvíli, ale možno naozaj to, že vyzdvihovať veci, ktoré fungujú, pretože tak ako aj Erik povedal, ako tu je strašne veľa nedôvery v tejto spoločnosti aj takej obavy, my sme to aj teraz nedávno mali vo výskume, že ľudia ako keby a priori očakávali, že každý, s kým sa stretne, ho alebo ju oklame. Hej, že tá prezumpcia nedôvery vo vzťahu k jednotlivým ľuďom, ale aj vo vzťahu k inštitúciám je naozaj veľmi, veľmi silne zakorenená a je teda aj príčinou mnohých negatívnych javov. V tomto cítim, že je pred nami ešte veľa práce, aby sa to zmenilo pred nami všetkými. No a Jakub, od vás to zaznelo, tá úloha žurnalistiky novinárskej obce, ktorá je teraz naozaj veľkým nepriateľom vládnej moci, asi preto, že niečo robí dobre. Ako teda môžeme pomôcť úradníkom? Tá otázka znela takto a môžeme sa na to pozrieť z tej vašej strany. Ale myslím si, že v tomto robíte tú dobrú úlohu. Tak my sme len v podstate zapisovači histórie, keď to tak veľmi zjednoduším. A preto som hovoril o tej odvahe na strane úradníkov, lebo aj tak to vždy bude o tom, že či oni nakoniec prehovoria, povedia, posunú, ja neviem, dokument, informáciu a podobne. A ako náhle sa to stane, tak my v podstate naplňaní tej úlohy informovať verejnosť tak, aby robila dobré rozhodnutia, budeme napomocní, keď to tak veľmi zjednoduším. Ale ja som chcel ešte povedať úplne inú vec, premostiť možno k tomu liečeniu a riešeniam. Ja ešte vždy odporúčam, že dbať na svoje komunity, či už proste priateľské, rodinné alebo pracovné, to bude v akejkoľvek budúcnosti veľmi dôležité, lebo tie komunity vám pomôžu byť v nejakej sieti, ktorá aj keď bude zle, dokáže byť napomocná a potom podľa mňa veľmi podceňované vo všetkých profesiách, ale je starať sa o svoje psychické zdravie. Hej, ako náhle sa človek cíti zle, tak možno si dať ten krok späť, požiadať o pomoc priateľov, blízkych, rodinu a keď sa človek naozaj cíti veľmi zle, tak vyhľadať aj nejakú pomoc, lebo celý ten tlak, a či už to bude v médiách alebo na úradoch, ako tlačí aj na túto sféru a častokrát ju podceňujeme. Veľmi dôležitý postreh, naozaj doba je v tomto veľmi náročná. Dáma, páni, ste odborníčky a odborníci vo svojich povolaniach. Isto ocenia aj naši nominovaní, aj úradníci a úradničky, ktorí sedia v publiku alebo sledujú nás teraz online, nejaké vaše posolstvo na záver. Tak čo odkazujete tým, ktorí zostávajú, bojujú, snažia sa robiť Slovensko lepšie, naše životy lepšími? Erik. Niečo ako motivačný obrazok na Instagram a s vodopadom v pozadí. Bodaj by to bolo také jednoduché. Bodaj by to bolo také jednoduché. Ja neviem, ako by možno uvedomenie, že toto je beh na dlhé trate a jednoducho aj vývoj Slovenska, aj tejto krajiny je jednoducho o vzostupoch a pádoch a potom ďalších pádoch a zase vzostupoch, ktoré sa ukážu ako falošné. Ale treba jednoducho toto je akoby iba, že v našich rukách, podľa mňa, že je to v našich rukách a dajú sa robiť veci inak. No. To, či to dokážeme, je druhá vec, ale keď to neskúsime, tak potom to nemalo celkom zmysel. Je dôležité si to uvedomovať. Ďakujem veľmi pekne za toto posolstvo. Jakub? Som dúfal, že pôjdem posledný a poviem už iba, že hauk, už to uzavrieme. A ja som to už viackrát zopakoval v priebehu tohto večera, tu zaznel, hej, odvahu v všetkých tých variáciách, odvahu konať podľa zákona, odvahu ozvať sa, keď okolo nás sa nebudú diať veci podľa zákona, odvahu vydržať, lebo to je niekedy dôležité, odvahu ostať, odvahu odísť, keď bude treba, odvahu poslať proste
informácie, keď sa bude naozaj deť neprávosť. Takže ono to znie možno ako klišé a ja si to aj teraz uvedomujem, keď to hovorím, ale v skutočnosti to nie je samozrejme. Koniec koncov sme to videli aj pri tých nomináciách. Neznie to ako klišé a je to vec, ku ktorej sa ja vlastne vždy dostanem, keď rozmýšľam nad tým, že čo sa bude diať, akým spôsobom sa zachovať. Tých odvah je množstvo, tak ako ste ich vymenovali teraz z rôznych pohľadov a rozhodne tú podporu v tej odvahe potrebujeme asi počuť všetci. A teda platí, že určite noviny a novinári pomôžu, ale máme tu napríklad aj riaditeľku Úradu na ochranu oznamovateľov, ďalšia dôležitá inštitúcia v tomto zmysle, čiže tú odvahu vieme prakticky pretaviť do činov na viacerých miestach. Olga, vaše je to záverečné slovo? Tak mne už myslím, že nič neostalo, len teda si spomínam na ten bonmot o motivačnej literatúre, ktorý zaznel od Jakuba Gulika. No, držať ten etos a naozaj podporovať tých, ktorí si to zaslúžia, ktorí to vydržia a proste sú tým role model pre ostatných svojich kolegov a kolegyne. Olga Ďarfašová. A ďakujem vám všetkým za to. Olga Ďarfašová sa vám prihovorila, venujte jej potlesk, ďakujem veľmi pekne. Erik Láštic a Jakub Kulok. Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne, že ste tu boli a za vzácne postrehy k téme slovenského úradníctva. Užite si ďalšie pokračovanie dnešného večera aj vy. Verím, že to boli povzbudivé slová aj pre vás, ktorí ste prišli, aj pre vás, ktorí nás teraz sledujete online. No a my sa už o malú chvíľu dostaneme k výsledkom rozhodovania odbornej poroty. Dozvieme sa, kto získa ocenenie úradnícky čin roka 2023. Ale ešte tento slávnostný večer predelíme veľmi príjemným hudobným číslom a prichádzajú Julie Knox a Peter Tomčík. Vážne, v spomienkach, kto sme vlastne.
viac obavy. Po lúke behá sama, jej duša nespútaná, zhodila opraty. Prvým, čo si myslím, aj keď chýba mi kyslík. Prvým, čo si myslím, aj keď chýba a Peter Tomčík. Ešte ich budeme dnes počuť. Dámy a páni, dnes piatýkrát odovzdávame ocenenie Úradnícky čin roka. Toto ocenenie chce ukázať a odmeniť úradnícke činy, ktoré myslia na používateľov verejných služieb, ich komfort a záujmy, ktoré dosahujú výsledky, vznikali a fungujú na princípoch otvorenosti a spolupráce a reagujú na vývoj v spoločnosti a vo svete, sú inovatívne a moderné. Do tohto ocenenia ste činy prihlasovali vy, široká verejnosť, ďakujeme veľmi pekne, a o laureátoch a nominantoch rozhodovala odborná porota. Túto porotu pre úradnícky čin roka 2023 tvoria Peter Bárdy, šéfredaktor Aktuality.sk, Veronika Jursová-Prachárová, riaditeľka Inštitútu pre dobre spravovanú spoločnosť, Eva Hejzlarová, výskumníčka na katedre verejnej a sociálnej politiky Fakulty sociálnych vied Karlovej univerzity, Mária Kadrliaková, politická tajomníčka zo zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, Katarína Staroňová, docentka na Ústave verejnej politiky Fakulty sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského, Andrej Svorenčík, ekonom a historik na University of Pennsylvania, zakladateľ Inštitútu kultúrnej politiky, a Vladimír Špánik, zakladajúci člen Združenia občanov miest a obcí Slovenska. Venujte im potlesk, prosím. Stretávali sa, diskutovali, posudzovali jednotlivé príbehy, vybrali nominácie a pochopiteľne rozhodli aj o ocenení Úradnícky čin roka 2023. No a ja pozývam člena poroty Andreja Svorenčíka. Andrej, dobrý večer. Konečne využijeme aj tento náš pultík. Vidím, že vy už máte plné ruky toho ocenenia, ktoré o malú chvíľu odovzdáme. Bolo z čoho vyberať? Rozhodne bolo. To bol už druhýkrát, čo som bol členom tejto poroty a úloha nebola ani ľahšia, ani ťažšia než minulý rok. Takže to je asi dobrá správa. Rozhodne. Ja sa tak rád pýtam, a zaznelo to aj v tej diskusii, dá sa niečo vyčítať z tých jednotlivých príbehov, ktoré ste posudzovali, v čom sa stretávajú, čo je možno prienik tých jednotlivých osobností? Tých troch... Myslím všeobecne v tom, všeobecne. Že keď sa pozrieme na hodnotné činy medzi úradníkmi. Že všetky sa snažia naplňať verejný záujem v rôznych podobách, že často tí nominované sú osoby, ktoré idú nad rámec svojej základnej pracovnej činnosti, že sa snažia interpretovať, čo znamená verejný záujem v ich konkrétnej úradníckej funkcii a ako preukazujú nielen svoju odbornosť, ale aj osobnú odvahu pri naplňaní toho verejného záujmu. Boli to náročné diskusie v porote? Keď sme sa už dopracovali k posledným, teda víťazným trom, tak tie debaty boli veľmi intenzívne. A tí už sú napätí, títo naši nominanti, nominantka, dvaja nominanti. Prečo, ak to vieme možno tak zovšeobecniť, práve tieto tri počiny, tieto tri úradnícke príbehy dominovali? Tak spomedzi tých takmer 40 nominácií, ktoré sme dostali v tomto roku, tieto tri boli rozhodne také, že išli výnimočne nad rámec tej bežnej pracovnej činnosti.
že často sa stretávali s nejakou konkrétnou prekážkou pri dosiahnutí toho ich výsledku, ktorý bol nominovaný, a že dokonca mali už aj konkrétny dopad na v ich konkrétnej oblasti, ktoré pôsobili. Rozumiem tomu, no a teraz môžeme pristúpiť k tej slávnostnej chvíli a zverejniť, kto získa ocenenie úradnícky čin roka 2023. Ja som zvedavý, že či sa vám to podarí najskôr tak záhadne nejak dôvodiť zo pár slovami a potom zverejniť to meno. Každopádne, poďme na to. Tohto ročným víťazom úradníckého činu roka, respektíve úradníckého činu roka 2023, sa stáva osoba, ktorá spomedzi tých troch nominovaných dominovala v všetkých troch oblastiach, o ktorých sme debatovali. Či už to boli osobné prekážky zo strany zamestnávateľa, prekážky dosiahnutí nejakého odborného výstupu, ale aj dosiahli konkrétny nejaký dopad pozitívny pre spoločnosť. Preto víťazom úradníckeho činu roka 2023 sa stáva Renáta Čudorová. Renáta, Renáta, úžasná reakcia publika. Gratulujem, priestor je váš. Ja som šokovaná. Ja mám vždy veľa slov, ale teraz mi to vyrazila dých, lebo konkurencia bola naozaj veľká. Tí páni, čo dosiahli tú prácu, to bolo neskutočné počúvať vaše príbehy. Som naozaj vďačná za túto cenu. Chcela by som v prvom rade poďakovať môjmu vedúcemu, ktorý ma nominoval na tento úradnícky čin, ktorý stál pri mojej práci a ktorý ma podporoval, a bez neho by som tu asi nestála a o tomto čine by naozaj asi nikto nevedel. Ďalej veľké poďakovanie patrí finančnej správe, konkrétne odboru boja proti podvodom v Banskej Bystrici, kde sa zamestnanci zhostili teda môjho nápadu a vypracovali plán. Obrovské ďakujem patrí všetkým zamestnancom a zamestnankyniam daňových úradov na Slovensku, ktoré vykonávali tie náročné daňové kontroly. Bez ich pilnej práce by naozaj takýto extrémne fantastický výsledok nemohol byť. Čiže tá cena nepatrila mne, ale všetkým tým ľuďom, ktorým som teraz spomínala. Chcem veľmi pekne poďakovať tejto organizácii alebo tejto akcii, že vôbec existuje úradnícky čin roka a oceňuje naozaj dobrých zamestnancov, tak ako to boli aj páni, keď každý z nás prispeje kúskom dobra do tejto spoločnosti, tak myslím si, že vytvoríme toho dobra viacej a bude sa nám tu žiť naozaj lepšie. Veľmi si vážim toto ocenenie, veľmi pre mňa veľa znamená. Je to pre mňa obrovská motivácia do ďalšej práce a budem sa snažiť ju robiť o to s väčšou vervou a s radosťou. Naozaj dodalo mi to obrovskú silu. Je dobré, že sa hovorí o úradníckej práci, lebo je naozaj náročná. A tak ako páni, myslím, ktorí boli nominovaní a ja, robíme tú prácu s láskou, nie pre peniaze, lebo to úradnícka práca v podstate nie je o tom, robíme to naozaj. Pre mňa je moja práca radosťou, chodím každý deň s radosťou do práce, našla som sa v mojej práci, čiže je to pre mňa ako taká výhra v lotérii. A to by som asi každému úradníkovi dopriala, čiže naozaj tú úradnícku prácu treba oceňovať, lebo je náročná. Ešte raz naozaj veľké obrovské ďakujem za toto ocenenie. Renáta Čudorová. Ďakujem. Prichádzajú aj slzy dojatia, sú na mieste, ale máme ich aj my na krajičku, lebo tie slová, ktoré ste povedali, sú
a dôležité pre nás, ktorí sa tu dnes všetci stretávame. Renáta Čoderová sa stala laureátkou ocenenia Úradnícky čin roka 2023. Ten potlesk ale rozhodne patrí všetkým nominovaným príbehom a všetkým úradníkom, ktorí robia svoje poslanie so srdcom a aj s odvahou, ktorá tu už niekoľkokrát zaznela. Venujme im ešte jeden potlesk. A poďme si vypočuť ešte jednu pieseň. Berte ju, Renáta, ako taký drobný bonus k tomu oceneniu. Prichádza opäť Julie Knox.
Odovzdali sme úradnícky čin roka 2023. Záštitu nad týmto ocenením prevzala prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová a zastúpenie Európskej komisie na Slovensku. Veľmi pekne ďakujeme vám, ktorí ste prijali pozvanie do zrkadlovej siene primaciálneho paláca, vám, ktorí ste upozornili na výnimočné úradnícke počiny vďaka Inštitútu pre dobre spravovanú spoločnosť aj Klubu úradníkov dobrej vôle za to, že toto krásne ocenenie organizujú a zorganizovali už 5. krát. Ďakujeme porote, ktorá precízne preverila všetky príbehy a ďakujeme aj našim partnerom. Nadačnému fondu Telekomu Kingdom of Netherlands je takisto našim partnerom. Nadácia Slovenskej sporiteľne Ferva, nadácia O2, Aktuality.sk, WebSupport, SUPA, Vinárstvo 4 kopce a Vinárstvo Takáč. Služby najmä tých posledne spomínaných partnerov využijeme v nasledujúcich chvíľach. Dámy a páni, pozývam vás to teraz všetko predebatovať a želám vám krásny večer.